stala sa symbolom... Pôjdu za ňou, ona je tvárou revolúcie. V hrách... To nezvládne, tie hry ju zničili. ...kde išlo o život. Všetky symboly drozdajky sú odteraz zakázané. Keď ste v hrách, máte len jedno želanie. Ty žiješ. Teraz Pýta je zbraňou kapitolu rovnako ako ty našou. Sa musí stať vodcom. Pýta a ďalší vyvolení budú pri najbližšej príležitosti zachránení. Alebo si nájdete novú drozdajku. Toto je ona. A zapáliť plameň slobody. Urobíme z teba najlepšie oblečeného rebela v histórii. Budeš bojovať, Katniss? Budeš bojovať s nami? Nadišla naša chvíľa. Staňte sa súčasťou veľkolepého finále. Mám odkaz pre prezidenta Snowa. Ak zhoríme my, vy zhoríte s nami. Hry o život Drozdajka. Kinopremiéra v nedeľu o 20:35 na Jojke.